Takže čaute. Toto je robenie dubajskej čokolády, mám tu stream, len neviem, čo sa stalo, proste nám to vyplo, no to už nejdeme riešiť. A zatiaľ vyzerá, že dubajská bude takto, takže si to dáme bližšie vás. Dobre, teraz sme to pomrvili a teraz tam ideme, ideme tam dať, ideme to nejako poliať s tou čokoládou. Takže to sa nám čo hraje? Čokoláda biela. Biela čokoláda. My sa ide dubajská čokoláda. Dali sme tam zlatý sprej. Takto. A potom tieto, tie zlaté škrupinky, alebo jak sa to volá. Vyzerá to zlaté. Uá. A máme tu pistáciu potom a to tam dáme. Ňom. Ulieme tam dubajskú čokoládu. Kámo. Yes. Tumber. Dobre, tak. Daj mi teraz to ven. Čo? Teraz dáme do bielej čokolády červenú a to tak poliali. To bude krásna čokoláda. To bude tak zlato. Ja to ešte po tých bokoch. Dobre, že mohli to už nebudem preháňať. To vyzerá cool. Mama robí červenú, ale vyzerá to žlto. Fialová, no. Jo, rúžová. Či to je Sú tam také škopíky. Neviem, to je asi, no. Môžem to poliať ja? Ja som profík. Ale môžeme to tak poprskať. No, či prskame. Ježiš. Nevadí. Dobre. Vyzerá to zlato. Pekne úplne. Už to nechytaj, ne? Jo. Máme ešte farbu? Toto? By som si tam ešte dal. Ja vás posuniem trošku. Aha. Zmenila farbu. Čože? Dobre. Hej, to je. Krásna farba. Dobre, toto by sme už mohli mať. To nejdeme už preháňať. Bude to krásne. Stitching, vieš čo, šparátko takto. Oni tak robia. Tak si hore si zeber. Šparátko a idem to tak trošku. Ale to už nie je tak. To zlato, aby sa toto. To zlato nie je. Okay. Komu? Môj Bože. Oh, no. Čakajte, zabudli sme. Ja si do tej šparátko. Už to nerob, už to kašli na to. Už to nejde. Už nie. Potom to bude celá taká, keď si široké. Dobre, to je, áno, fakt. OK. My si počkáme, aby sa nám zohrala ďalšia. Čo hrajú? Ide to? Ja, ide to. Je to toho veľa, a ja by som chcela zjesť. Čakaj, počuť. Ňom. Ty kokos, takú Dubaj. Takú pistáciu som ešte nikdy nemala. Nikdy. Ňom. Fakt. Ňom. Skús, vieš, aká je sladká? Ja som slala. Ona zatiaľ robí tú čokoládu, kamo. To už je tak roztopené? Už? Ale
fakt, ja sa teším na to vnútra, keď to rozpalíme. Ale mohli by sme si to porovnať, že by sme kúpili dubajskú čokoládu, len teraz ako. Vieš, že by sme si porovnali, že ktorá je lepšia. Keď vidím tie čokolády, ja chcem si jesť. Môže to byť takto? Vieš? Áno, môže byť už. Môžem to tam aj zalieť? Prosím. Daj, nie s tým je. Takto? Áno, presne. Môžeš zobrať tú takú štetinku? Tu? Nie. Tú takú, túto. No, oni to mali také rečie, nie, také, nie? Uvidíme, keď to... Bude moc potom hrubé. 20 cca 20 minút? Možno. Však uvidíme. Jo. A potom teda dáme do písaciu, ale nemoc. My si pôjdeme zatiaľ potom robiť tú katajfu. Ja to pôjdem robiť, jasne. Nevezmeme moc? No, môže byť. Áno, môže byť, jo. Jak to vidno, ty čiarky. Skôr si dole, no? No to nie je ten, hej? Nedali by sme tu ešte také... Tam bude aj takto vnútro, vieš? Tru. Nájdí zapri. Alebo čakaj. Nie, však to aj zamrzne. Nie, nebudú. Dobre, dajme mi to zmraziť a... Teda my sa uvidíme, keď to bude zmraznúť. Tá čokoláda hotová. A budeme teda dávať to katajfi, takže ideme potom. My sa uvidíme. Už to máme zamrazené, teraz iba počkaj, dokonca sa nám maslo roztopí. A to zostane? Dobre. Fúrne. Mám plán, že tam dáme ešte toto. Budem chrbatý. Dobre, daj mi to. Čakaj. To vonia. A jedeme to tam šupnout. Dobre, to si dám. Nie, to bude akurát. Či? Neviem. Uvidíme, keď nezoberieme. Ja idem na ušné. Jedem do parku. Ja idem do parku. Dobre, keď robíme tú čokoládu, tak pôjdeš. Ja idem do parku. Tak to dávajú, ja neviem, Nina. My to nemali čakať. Čo ja to buďu? Nemáme. Ešte by som dala trošku do toho. My sa uvidíme, keď tá dubajská čokoláda